Dobrý deň, ahojte. Tentokrát si zákazník vybral dve plošné váhy do 3 tón, chcel ich overené, pripojené na jeden indikátor a chcel tlačiť vážny lístok. Poďme na to. Zákazník si vybral dve plošné váhy, ktoré sú pripojené na jeden indikátor. Rozmery plošín sú 1500x1500 mm, váživosť 3 tony s dielikom na 1 kg. Obe plošiny sú overené, pripojené na tlačiareň a prepojené 10-metrovými káblami, ktoré sú uložené v nerezovej chráničke. Keďže sa jedná o poľnohospodársky subjekt a navažovanie poľnohospodárskych plodín, tak je veľmi vhodné tieto káble chrániť pred hlodavcami. V tomto prípade bolo potrebné vytvoriť 4 rôzne databázy, z ktorých odroda, moridlo a druh sú plne editovateľné. Vieme si vytvárať nové a mazať staré. A databáza podniky 1A napevno obsahuje 8 tlačidiel, v ktorých sú pevné názvy, ktoré sa programujú v programe Basic, a navyše máme voľné pole, do ktorého si vieme napísať poznámku. Ovládanie indikátora je veľmi jednoduché. Zvolíme si odrodu, moridlo a druh. Taktiež si navolíme podniky, vyplníme prípadne poznámku, váženie zapíšeme. Váženie sa zapíše na USB kľúč, ktoré je chránené krytkou, a taktiež sa vytlačí vážny lístok. Etikety sú vytlačené na termotransferovej tlačiarni a nie na termotlačiarni, čo znamená, že text má oveľa vyššiu odolnosť. V tomto prípade si zákazník zvolil aj plastovú etiketu, čo zabraňuje jej roztrhnutiu, je teda mechanicky veľmi odolná. Etikety sa tlačia na plastovú pásku, ako sme už spomínali, pomocou špeciálnej ribbon fólie, cez ktorú sa pretláča samotný text. Na tentokrát je to všetko. Zváž si to SK.